Na problém Bojnickej cesty v čase dažďov upozornil obyvateľ Prievidze na stránke odkazprestarostu.sk. Na Bojnickej ceste na úseku od železničného priecestia smerom do Bojníc po križovatku ulice Andreja Sládkoviča a ulice Za depom nie je ani jeden kanál na otok vody z komunikácie. Autá jazdiace po ceste v daždi špliechajú vodu na celý chodník a je na dennom poriadku, že tu niekoho zašpinia a ošpliechajú. Kedy bude cesta doplnená o kanál? To, že ľudia idúci po chodníku sa vyhnú sprche od jazdiacich aut, ktorým sa nevždy podarí obísť tvoriace sa kaluže na ceste, len ťažko, sme videli i my počas nakrúcania. Cesta je v majetku a správe správy ciest TSK. Tak sme sa zaujímali, či samosprávny kraj bude tento problém riešiť. Akékoľvek provizorné odvodnenie nie je možné realizovať z dôvodu obojstranne zastávaného územia a z hľadiska inžinierských sietí, ktoré sú v telese cesty. Pravdepodobne pôvodná viac ako 12-ročná projektová dokumentácia, podľa ktorej sa realizovala stavba tohto úseku, počítala s tým, že cestná komunikácia sa nachádza v miernom pozdĺžnom sklone a dažďová voda v uvedenom úseku v dĺžke je približne 200 metrov, dostatočne stečie po krajoch komunikácie k miestu, kde sa nachádza dažďová kanalizačná spúšť. Ako ďalej uviedla vedúca odboru komunikácie, doposiaľ nebola takáto pripomienka na Trenčiansky samosprávny kraj vznesená. Prvým krokom k riešeniu by malo byť pracovné rokovanie za účasti zamestnancov odboru dopravy TSK, správy ciest TSK, okresného úradu a polície. Účelom stretnutia by malo byť posúdenie stavu komunikácie a návrhu technického riešenia odvodnenia daného úseku. Je potrebné brať do úvahy, že kraj má záujem riešiť opravu komunikácií komplexne a na rok 2016 už bol schválený plán súvislých oprav ciest 2. a 3. triedy, aby sa cesty nelátali, ale naozaj opravovali.